No, tak v tomto videu mi Teo a Samko postavili takýto domček. Idem sa si ho pozrieť. Sem sa nepozeraj, to nič není. Unikovi, no veď to sú to akože tie cedulky. Pečíme spořením požiarný úzaver pre občanov planety Mars, lebo občania Zeme by sa počas požiaru nešli. Ako tu nejaký ten táboráčik. No, pozerám, tu asi chranička, mám nejakú páčku, otvára. Nejaký obrázok. Dobre, idem sa pozrieť na vyššie poschodie, keď je tu nejaké schody. Balkónik je salónik, moje životné úspory. Akože toto sú moje krásne životné úspory. No, mám to. Toto si možno. Balkónik je salónik, to možno. No, celkom pekné. No, idem sa pozrieť, čo tu ďalej je, akože. Kúpeľňa je vždy dobrá. Tak si to akože idem. Kúpeľňa, to mi nepodarilo zatiaľ nespadnúť. Do ní sa nedá ísť. Tak. Ono mi nedá puponky, to som nevedel. A toto v kuse chcem robiť. Tak, krásne idem tu. No, tak akorát je to tu celkom dobré. Lebo občania sa nešli. Takže už tu nič také není zajímavé, okrem tých cedulí. Nehoď tam dačo. Okej, volám hasičov! Pomoc! Oheň! Pomoc! Aj keď veľmi tu to nehorí, zatiaľ idem na balkónik, kde sa loní. Idem zatiaľ s teba. Okej. Prosím vás, vysloboď Mateo. Ja si beriem môj emerald. Toto horí! Ja sa tak ako bojím. Ja prečo beriem na vyššie poschodie? Nie, kde som? Ne, horím! Čo? Ja horím! Mateo, pomoc! Pomoc, prosím, zahádzam ma! To je oheň. Ja si beriem moje veci. 2. Prečo to sa nedá dať viackrát, keď dám trojku, 4, 5, 6. Ja sa idem pozrieť. Nie, toto horí! To ešte si ani nemôžem zobrať moje veci. To je 6. No ja zomriem! Daj mi elixír, prosím, Samko, hač, Teo! Hač, ja zomriem! Žijem spolu životom! Hačte na to elixír vody, ja to neviem! To nefunguje elixír vody! Nie oživiť, ja som zemžel! Tak nič, zomrel som. Okej, tak idem. A zomrel som zasa. Dajte prosím like a odber a čaute do ďalšieho videa.